chcel požiadať ešte kapitána mužstva, aby prevzal cenu pre najväčšie bratislavské mužstvo za rok 97 cenu. Takže kapitán mužstva, Jaroslav. Thank you.
Oh, you're a fool! You're not a man!
Thank you.
Thank you.
účast. Rada mužstva si dovolí pozvať sponzora za to, čo stojí pod odborne odborne. Hvala perpetuum Bratislava. Dodo je tvoj. Ja sam dostao veľmi dôležitý na 2-2. Poďme! Poďme sa aj spolu odkúpať, je tam veľká vaňa. Poďme! Počkaj, ešte! Počkaj! Že vás to baví a že robíte radosť aj sebe, aj mne. Raz, dva, tri. Takže na budúci rok nech máme všetky tri poháre.